Konateľ je štatutárnym orgánom spoločnosti s ručením obmedzeným. Na rozdiel od konateľa, prokurista môže vystupovať vo všetkých obchodných spoločnostiach. Hoci prokurista nie je štatutárom spoločnosti, môže vykonávať všetky právne úkony, ku ktorým dochádza pri prevádzke podniku. Konateľ aj prokurista sa povinne zapisujú do obchodného registra. Prokura však nezahŕňa úkony, ako sú vcudzovanie nehnuteľností alebo ich zaťažovanie. Tieto úkony môže prokurista vykonávať len vtedy, ak je to v prokure výslovne uvedené. Prokurista sa povinne zapisuje do obchodného registra, pričom zápis má konštitutívne, teda právotvorné účinky. Udelenie prokúry je teda účinné až zápisom do obchodného registra. Na rozdiel od zápisu konateľa do obchodného registra, ktorý má len deklaratórne potvrdzujúce účinky. V obidvoch prípadoch platí, že tieto funkcie, teda funkciu aj konateľa a aj prokuristu môže vykonávať len fyzická osoba. V prípade otázok ma neváhajte kontaktovať.